A už jenom poslední hra je před námi z dnešního druhého dne EMEA Masters. A potenciálně ten největší banger, protože se setkají týmy Karmín Corp Blue, tedy Akadem, KKC a GK Esports jednička z Arábie. Viac menej pre nás, už ten najväčší banger tu bol, ale tento matchup si veľmi rád pozriem, nakoľko to ukáže tú špicu mimo LEC a pomerne veľká šanca, že jeden z týchto dvoch tímov uvidíme v tej top 4 napríklad na koniec celých EU Masters. Kľudne to môže byť GK Blue, ale takisto GK Esports, ako som zmienoval predtým, tak Arabii sa pomerne dosť darilo posledné EMEA Masters. A dáme tie predposledné, ak sa dobre pamätám. No a na pravej strane Karmín Corp, tak sú pomerne dosť známe mená. Možno jedine také menej známe je Mainter, ale ten sa tam už pohybuje nejak v tej francúzskej líge, ale veľmi veľké zlepšenie pre ňo, nakoľko on, mne sa zdá, že naposledy vyhral druhú ligu francúzsku a z toho išiel automaticky do K-Corpu, akademky. Takže dosť veľký skok, niečo ako keď Adam hrával LFL-ko na tope v minulosti. No a zbytok nejak tak poznáme. GK sa tiež až tak nemenil. Giu, Elramir, hráči, ktorých poznáme, samozrejme je tam aj naimportováno z tej Ázie, ako už je zvykom. First pick Ezreal, klasika, open, nakoľko aj Tristana tam je, takže uvidíme, či K-Corp to budú chcieť takto tradiť, alebo to nie je open, je tam samozrejme Zeri, Kai'Sa. Viac menej všetky kerička boli ponechané a viac menej všetko okolo sa zabanovalo. Mm-hmm. Je to extrémne zajímavý souboj, pretože tyhle dva týmy se už potkali v minulých EMEA Masters ve čtvrtfinále. A byl to GK, co porazili KCB, porazili je 3-2. Epický souboj, spousta těchto hráčů si to bude pamatovat, že Abedage ne, ten tam nebyl, tam byl Vlady, ale jinak ta sestava KCB byla stejná, pokud se nepletu, a GK měli úplně stejnou sestavu. Takže tenhle duel, i přesto, že by spousta lidí řeklo, že KCB jsou favoriti, tak posledně KC Blue úplně nedopadlo, já jsem hrozně zvědav, jak to bude vypadat teďka. Nakonec Tristana projde, ta úplně nebude nejspíš piknutá vůbec, protože korky by měly jít na mid, stejně tak i ten Ezreal. A znamená to, že budeme mít tenhle souboj, Elramir by mohl dostat Amumáče, nebo Ivorna. Že by Ivorn, to by si Goxy dal. Aj, je to tam. Dobre, takže pozorné oko na Elramira, uvidíme, či vie hrať Ivorna. Má tu ťažkého sudcu za počítačom. Niekto, kto si hodil toho Challengera, bohužiaľ iba na Ivornovi, ale aj to je niečo lepšie ako nič. No a v tomto momente Karmín Corp bude musieť odpovedať, keď tam bude ešte hľadať ďalšie kerička. Tie momentálne K-Corp berú na svoju stranu, je to Tazeri, je to Korky. Ako si hovoril, Tristana je open, Ezreal by byť flexnutý aj na mid, aj na bot. Red Sidey to tak úplne není. Zeri, jasné, dá sa tiež mid bod, ale Korky už moc nie. Toho vydávame iba na mide, ten není až taký veľký flex, ako býval na začiatku. A tým pádom by to mohlo byť celkom jasné, kam to pôjde. Ešte jeden z fanfaktov, tak vlastne dneska sme sa skrz Diamond Proxa dostali k tým starším tímom európskym. No a Edward je coach, alebo jeden z coachov týmu GK Esports, takže ďalší veľký pamätník, ktorý hral Gambit Gaming, ale teda predtým ešte v Moscow 5, jedné z tej úspešnejších európskych organizácií veľmi, veľmi dávno. Takže trošku sa nám ten Moscow 5 tu ešte skladá, ale iba veľmi, veľmi natesno s pomocou Diamond Proxa a Edwarda. Jo. Už ich teda moc chlapců nezbylo, ale môj nejoblíbenejší tým organizácia, vlastne dôvod, proč som začal sledovať a hrát League of Legends víceméně. Tak. Okay. Aspoň takhle má stopy i nadále. A vždycky je fajn kluky vidět. Edward, ten coachuje, ten je vidět minimálně na Twitteru. Vyjadruje se k věcem. U Diamond Proxe, to úplně nevím, co to má za konec kariéry takhle, protože konec kariéry už je několika lety a vždycky se někde objeví, potom zmizí, sabuje tamhle, sabuje potom v Glor a tak dále, což je crazy. Každopádně. Karmín Corp Blue. Teďka s Renskem na top lane, vypadá to, že na topu nebudeme mít moc zajímavý matchup, Bong. Ten taky tradičně asi by jej tíhnul takhle k Xanthemu, my jsme od něj viděli Siona víceméně, Perma, ten minulý split, ale to byla dost jiná meta, to byly samý swapy.
takže to bychom tady úplně nečekali. A kdyby něco také jsem tebe tady dával velký smysl v rámci té tenky NES. No a teďka poslední pick, kde pořád Geeky mají možnosti. Majú možnosti, teraz tam treba narvať damage, ale taký, že ti odpali dekel. Teraz to treba už neskutočného damage. Máš tam Iverna, máš tam frontniku z Leona Kassan, cez krsto Iverna to nepôjde zabiť. Zatiaľ tam nie je úplne človek, ktorý by podstavil Serpent Fang na strane K-Corpu. Možno keď si sa moc snažil, tak by si to nám šiel. Je to tá Tristana, o ktorej sme sa bavili, takže je Ezreal flexovaný až do poslednej momentu. Je to ale na blue side, tak či tak flex K-Corp pravdepodobne si nehávali last pick na supporta. Je tam Leona. Real Nautilus zbannutý, takže Svetá Trojica je v tomto momente out. Samozrejme máš tam ešte nejaké iné náhražky Engage'u. A taký štvrtý pick, ktorý túto trojicu doprevádza viac menej celý čas, je Braum, ktorý je hraný do tých Engage'ov. Akože taký otáznik, že K-Corpu trošku chýba, že Engage, ale okrem toho je to trochu hodne. Ale zase, ak je to, akože ak je nejaký tým, ktorý to môže zahrať, tak to asi oni, ale Geeky to majú už tisíckrát ľahšie. Jo, je to zvláštní, protože to je kompozice, ta nedělá vůbec nic, jenom může jít směr dozadu a jako má hromadu poškození, to je fair a má defenzivní varianty. Tady teda můžeš být rád, že přistál jenom Ezreal, že tam není další pouk, jinak bys reálně asi ani neměl moc možností, co se svými soupeři udělat, kdyby tam byl ještě třeba Jace nebo něco takového, každopádně. Jo, hodně odvážná, hodně zajímavá varianta od KCB. Jednoho z těch úplně největších favoritů celých MMA Masters. I přesto, že nevyhráli svoji ligu, skončili druzí, tak si myslím, že to budou právě oni, BDS, potom jedna, dva z Turecka, jedna z Arábie, potenciálně potom Španělsko, Německo, řekl bych hned v zápětí, jakožto ti úplně největší favoriti na výhru. Je to dosť šialené, ako sa to viac menej otočilo na tých MMA Masters. Samozrejme, tieto sú jedna z mnohých, ktoré to môžu potvrdiť, či sa milíme alebo nie. Takisto dvojka z Arábie bývala nebezpečná, dostávala sa do top 8, do top 4, nie som si istý, kam sa dostali naposledy. No a potom sú to nejaké také prekvapenia, ako napríklad, ak sa nemýlim, dneska bol ten zápas. Jo, Team Go proti Schalke, tuším, že Gočko je 5-6, francúzska, a porazili dvojku Nemecka. Takže v tých bejonetkách samozrejme sa môže stať hocičo, je to vyrovnané, ale skres tých 7 kôl. Takže jo. Flipnúť môžeš raz, nepodarí sa ti, ale nemalo by sa ti stať, že 7-krát flipneš zle, alebo 7-krát, povedzme napríklad 4-krát, 5-krát. A v tom prípade by si to mal vedieť poistiť aj skres zlý deň. Vieme, komu asi Fielda fandí, nakoľko Edward je iba na jednej. A tej úvodzovka správnej strane. Ja tam mám Iverna, takže ja sa tam tiež trošku plikájam, ale akože nie, že by to bolo moc signifikantné. Mm-hmm. Hele, mimo Edwarda, tak Geeky mají ešte moji další sympatie, pretože jeden z ich hráčov už téměř rok je součástí mé loklé obrazovky na telefonu. A je to Bong, takže ja mám pomierne jasno v tomhle ohledu. Fandím i tomuhle storyline, samozřejmě KCB mají hromadu zajímavých hráčů. Hráčů, který, že jo, Kalisté jmenovitě, ten jakmile dosáhne té lolkové plnoletosti, tak půjde do jedničky, to je jasný, tam se jenom čeká, to je podobně jako kdysi s Reklesem. Tak i ostatní hráči vypadají jako velcí talenti, nebo jako hráči, co už mají zkušenosti. Ale já jsem fanoušek Geeky poměrně dost. Ale uvidíme, jak to bude fungovat. Kompozice rozhodně jednodušší na zahrání než KC, to jsme říkali. Uvidíme ale i ty jednotlivé linky, protože kolikrát tam se může rozhodnout. Vidím, že Elramir išel tou novou cestou od zvuka Glacialsa, žrá nějakou dobu na junglerovi Iverne. Já jsem tam ještě zostal při tom, při Aery, ale těch jsem už dlouhodobo rozmýšlel, že to flipnem. Možno, že Elramir mi ukáže to kuzlo tejto runy, ktorá je veľmi, veľmi otravná. Takže nielen skres to, že majú frontníku, tak to je ešte extra CC, ktoré môžu nabrať. Kalisté sa tam snažil nejak pretrediť, ale Geeky našli tú level 2 dosť rýchlo, tak či tak. Leo strátil nejaké HPčka, je tam aj Cleanse na jeho strane. Takže ešte z toho málo engage'u alebo CC'čka, ktoré vedia K-Corp Blue vyprodukovať, tak to ešte Leo bude vedieť vyklensovať. Jo, to je to zaujímavý, pretože
Protože normálně to máš proti engage nebo proti nějakému CC, co tě může trefit na větší vzdálenost. Tady možná proto bys mohl skákat dopředu? Jo. Jo. Je to hodně safe. Může být. Jakoby co, reálně bys na tebe přes Leonu a přes Ksante neměl dostat vůbec nic. Maximálně Flash, Rensek, W. Ale i tak máš pořád svůj Arcane Shift. A jo, je to zajímavá volba. Uvidíme, jestli to bude ta správná volba pro Lea. Nebo jestli by se tam hodil eventuálně jiný samotný spell. Každopádně Elramir s první cestou na botli. Elramir má velmi rychlý puffing s tým Ivernom. Nakonec tam ale nerozhodne sa hangovať. Bol spatrený. Giu to ale na mide nebude mať jednoduché. No, dosť často sa píkuje Tristana do Corkyho, ale ten Corky vie vysloviť hrozne veľa damage v jednu sekundu, takzvaný instakill. A za mňa ten matchup ide trochu na stranu Corkyho, ale sú proste borci, ktorí to vyhrali aj s tou Tristanou. Ale mám pocit, že to je proste čisto player div. Takže Gil si bude musieť dať bacha, hlavne keď Abedage. Bude mať cooldowny up a bude môcť vysoliť všetko, čo má v arzenálu. No a ešte musíme sa baviť o tom, že teda K-Core Blue majú tam už Elisi hráčov ako Abedage. 113, 113, turký player. A takisto Kalisto, o ktorom sa samozrejme hovorí dlhodobo, že ho čaká Elisičko. Či tak bude to onedlho, uvidíme. Dáme si krátku pauzu, dúfame, že nič dlhého. Páči sa mi, že junglery majú zatiaľ 0-0 na damage a vlastne Elramir pri tom pokuse na bote tam nehodil ani to kvečko. Medzi tým tankovia sa mlátia a uvidíme jednoho Kassanteho. Sme už dneska videli, dosť silného a in the end vyhrávajúceho hru Zest. Či v jeho šlapách bude Bong pokračovať, alebo ne Bong má na to kvalitu, ako si to už načrtal. Jeden z tvojich obľúbencov, ktorý si prešiel už trochu kus cesty naprieč aj kontinentami. Tak teraz má zase možnosť sa ukázať na európskom trhu. Jo, u mňa to taký zvláštní, u mňa väčšinou vyhrávají kvality, ale niekdy vyhráva i široký krk a to je v prípade Bonga, takže doufám, že ho dneska využije a ukáže kvalitní výkon na tankovi. Tohle je Kalista, ktorý môže byť v nepříjemné situácii, level 4. Recap nemá žádný problém a Leo dokonce dostakoval ke konci Conquerora. Solidní výměna. Kalista a Flashy zatím měli velkou pohodu, teďka se ta situace může maličko obrátit. Díky tedy v tomhle ohledu vrací úder. Elramir by chtěl se podívat na botlane. Bude spíš než hledat gank, bude hledat ten counter gank a skutečně 1-on-3 je k dispozici. Elramir ale byl na vezi, takže KCB dále nepůjdou. Tuto brand môže celý čas sa farmiť. Ono Ivern pekne skeli do lejtu a so svýškom aj svojho týmu, ale tí pár farm junglery ťa v budzovkách vedia preskeliť. Som veril, nie je tam nikto, kto moc vie postavať Serpent's Fang. Takže v tom prípade by to mohli ísť na tvoju stranu. Teraz pekný ale odchyt na Flashy, ten síce Flashy do bezpečia, ale to nebude dosť. Sice kill na decapovi, ale pekný odchyt Flash aj Ignite, teda heal, lepšie povedané, spolu aj s Ignitom zo strany DK boli zmárnené, no a teda, jak som o tom hovoril scalingu, tak Elramir to tam nachádzal svoj botniku. Jo, hodne fajn, Elramir je schopný najít docela kreatívny gank, jít dozad svých soupeřů a Flashy nereaguje včas a chvíli, kdy najde svůj Flash i heal, tak už je to přeci jenom pozdě a ten Ignite si pro něj dojde tentokrát na midu proti Giovi, ten se ale vyhne kvéčku, bude tedy v pohodě Elramir znovu. U svých spoluhráčů tentokrát ochrání Giu a ten je na midu stále více než v pohodě. Dostaneme dokonce replay té situace tady. Moc není o čem. Najít jí Zenith Blade. Reakce pro Flashu tam ani nebyla možná. Potom Elramirovo kvéčko, ten Root. A Ignite tady dokončil práci. Na liveu KCB ale berou grabíky a díky i top lane. Dokonce i midlane na práci, kterou udělal Flashy svým roamem, tak KCB jsou schopni získat všechny tři. Dneska jsme viděli párkrát, že někdy týmy se uchylili k tomu, že nehrali úplně ty crossmaple, nehrali so svým tempom. Myslím si, že tuto hru by to nemalo tak být. A keď GK spraví něco na mape, tak KCB půjdu po svém tempe a najdu za svůj play na mape. Tuto Elramir
si for free zobere blúčko a pôjde preč. Celkom zaujíma, je tam rozdiel takto resetiť, ale beriem to, je to gigachat. Povedal si, že tam je safe, aj keď 113 už tam bol. 113 bola zavolená na pomoc príliš neskoro. Aspoň niečo, čo s Ivernom takto môžeš robiť, je veľmi rýchlo. Brať campy z enemy jungle, jediné čo musíš mať v dispozícii, ten smite, musíš to natimovať, ale inak. Veľmi jednoduchá procedúra. Teraz čo by mohlo chýbať pre Geeky je ten jungler. Nakoľko oni vision nemajú na bote a je to napušované a musia to odpušovať. Tento free si nemôžu dovoliť. Brand si ale hovorí, že tu možno, že môže číhať support po tom, čo tam nemá to blúčko. A tá VV je príliš veľká na to, aby to fightili. Nechá to radšej Kalisteho sfarmiť. Naopak. Môže sa deť akcia na mide, musíš si dať bacha. Nemáš pri ozbotu. Uff, dokonca nepříjemný damage projede 113 i ABDAGho. A GK mají drobný vedení, ne úplně velký, ale minimálně vizuálně to vypadá velmi slušně pro arabskou jedničku trady na midlane. Ty jdou poměrně vyrovnaně, Giyu má víc many. ABDAG už ale jde sušenky, co tenhle engage. Je tam šestka, flashy, ale má unbreakable a díky tomu je schopný docela bez problémů přežít. Leo nachází nějaký další damage. Ne, ale dostatečný. Takhle se Geeky jenom spokojí s tím, že zaženou miniony k věži svých soupeřů. Víc ale v tomhle ohledu nezískají. Mainter zatím získává něco z toho topu. 20 CS lead a nie je tam nějaký extra velký slow push o pár minutami, ale to nedorovná. Lead, ktorý si zatiaľ Mainter vytvára na tope, ale Ramir tam pekne čaká, možno že aj na kill, nakoľko Dazina tam bude, tá vyprodukuje damage spolu ešte s Kassem, ten dáva all out a toto by malo byť clean and easy pre Bonga a El Ramira, ten tam pekne vkročil ešte v sekundu, kedy ho Mainter nemohol vidieť. Jojo. GK získavaj další kill na túhle chvíli, už tisícovka. Decap skúsi najít Zenith Blade, okay. Ale Flash je vyflashován. A ABDAG je naživo, alespoň takhle plát pro Giyu a je na tom midu tedy stovečka sem, stovečka tam a GK to skládají dohromady, uvidíme co drak, protože objektivy zatím nebyly až tak zajímavý, za 9,5 minuty padl jenom jeden. KCB by určitě chtěli něco urvat, ale proti, řekněme, silnější 3v3 v tuhle chvíli asi úplně moc možností hrát nebudu. Asi úplne nie. Uvidíme, čo ešte za K-Corp bude robiť s touto skvadrou, ktorú si napikovali, lebo sme to označovali, že to nebudú mať najjednoduchšie. Čo sa darí je, že máš na linke nejaký lead, Mainter to tam získava na tom tope. Zvyšok mapy samozrejme nejde tak jednoducho, akoľko tam pristali. Dva killy, povedne, pomerne jeden, povedzme. Ešte na tope druhý na Bongovi. To je ďalší Kassante, ktorý sa nám tu feedí. Spolu so Zestom, ktorý už ten lead vedel pekne premeniť a Kassante bol nezabiteľný. Tu samozrejme máš kopu champion, ktorý vedel robiť damage do tanku, hlavne ten Brand. Vidíme, že tu už sa KC Blue grupujú v piatich na ten objektív, na to, aby urobili spolu prio, spolu vision a nadalej spolu objektív Void Grabov chcú nechať pre Maintra a Corkio neskôr. Nech môžu na sidelinkách prešerovať, čo to on ide. Takisto grupnutý GK, ale trochu neskôr. Možno by mohli mať advantage z toho Bonga, ktorý bude flankovať Swaffer. Na to je systém ABDAGO. A tuto KC Blue sú veľmi, ale veľmi splitnutí. ABDAGO sa spojí s Maintainerom. Prichádza tam ale ten poke. KC by nemajú engage. Oni musia takto hrať dozadu. To hrajú správne. GK sa to snaží vyjantiť Buster Shot. Nakoniec nenájde Flashyho. Tento prežíva. Daisy zomiera prvý Void Grab. Spojdu pre El Ramira, teda pre GK. Ty sa tam ešte snažia vyjantiť Parkova. Už si vymezili to územie pre seba, ale tam začína spávať kriky, aby nevideli KCB, to chcú re-engageovať, nemajú ako, nemajú tie engage tu za 113, dostáva odchyt, ide pekne decap dopredu a tu už KCB musí zazaraz iba cúvať dozadu. Tu nie sú tie prostriedky, ako by si to hral, ABDAG už ide teleportom do botu. Tu ešte na pozdravy posledné kvečka, no a to je to, to je ten teamcom, ťažko sa ti hrajú teamfighty. A přitom to celou dobu dominovali GK, zase i na druhou stranu dá se říct, to je ten team comp, protože poškození tam nebylo úplně nejvíc a trvalo to a chtělo to protočit hromadu cooldownu, než se vůbec dostal do té pozice, kdy si mohl ten kill získat. Kaliste teďka na topu mírně vytažený, má ale flash a cleanse.
To si samozřejmě Geeky budou uvědomovat a nepůjdou do té situace. Tohle už je ta druhá půlka fightu. Mainter za půl ultimátku hledal flash téměř jistě, ale pak si uvědomil, že Leo má cleanse, to je ta defenziva 1-on-3, dostane explode, protože flashoval v té situaci předtím a to je celý. To je celý, co Geeky našli, plus ty grabíky srovnávají tedy právě na ně, na draky, tam úplně reálně nehrajeme, to nás úplně tolik nezajímá. Geeky ve fantastické pozici ve 13. minutě hry. Pomalečky si vydobudajú ten rešpekt na mape, nakoľko zatiaľ každá jedna situácia ním vyšla v ich prospech a momentálne, ak sa nebavíme o nejakých pár plátoch, tak keď si by neboli schopní nič tam nájsť, ale ten scaling tam je, budeš chceť 1-2 itemy v tom momente, Korky aj Brent začínajú rozdávať neskutočné poškodenie. Nezreal, nemusíme sa ani o tom baviť, Trinity Force akurát dostávaná, to je si počká, kým nastakuje Manamune a bude to tam. Ten Zreal Poke by mohol byť otravný, nie je tam ten Harding Edge, ktorý by úplne prerušil. Nemá najväčší range na svete, ale ten range tam je spolu s Brandom. Asi spoločne na úplne najväčší, ale Ramiro ako to už je zvykom, kradne tuto kempy. A už aj Botrk nám ide, takže dorovnávajú sa itemy, pomaly to každý nazbieral, jedine Kalista je trochu behind. Ten pravdepodobne farmy posledných minion na ten item, aby mohli hrať objektív, lebo drag je už up, 30 sekúnd herald, takže sa to dá swapovať, ak by si chcel. Drag nám ešte úplne v tejto hre nepadol. Myslím, že tými nemajú o to záujem a skôr idú čisto na ten pressure cez Void Grabova, cez toho heralda. Teraz Leo sa ešte snaží vyprovokovať Kalisteho, Kaliste úplne nechce fightiť, nakoľko ten item nemá v dispozícii, potrebuje ísť čo najrychlejšie reset. Tak Leo sa snaží, nech tam zostane čo najdlhšie na tej linke. Jo, ti draci jsou hodně zajímaví. To, jak moc je ignorujeme 14. minuta. Dřív tam bude heral a potenciálně dřív padne i než ten drak. Paramil vyvolá svoji Daisy. Díky, ale nenajde engage, takže zase trošku pomalejší fáze téhle hry a Geeky se přesouvají do té spodní jungle a jsou schopni minimálně clearovat ze svých superů a znovu extrémně obtížný pro KCB cokoliv dělat, cokoliv vymýšlet, když prostě a jednoduše, já to nemají kom, tady je abedák, je chycený, dostane hodně poškození, si snaží se flashnout, nemá ale kam jít, Rocket Jump, jedna music a tak vyřešeno, Geeky mají čtvrtý kill, plus draka k tomu. Abedák je neskutečně dobrý midlaner, ale v tomto momente zapochyboval, jeho tým nechce vlastně hrát draka a chce hrát do topsidy. V tomto momente tam nemáš moc čo robiť, trošku na prechádzke. Myslel si, že je safe, lebo nebol tak deep samozrejme, ale hráči GK eSports si ho našli. Naše slova sa potvrdzujú, že GK nie sú vôbec underdogs v tomto fajte. A krásny bonk! 1v2 outplay na NMAko, viac menej ich forsuje do tohto diveu. A bude to ten kill? Prepočítal sa, neprišiel spoluhráči včas. Giv si za to bere aspoň tú turetu, myslel som si, že to bol krásny, ale nevyšlo mu to. Je to škoda, je to close, ale KCB se taky konečně dostávají na ten scoreboard a jsou schopni vzít kill plus vzít věž. Další peníze takhle spíš k tomu srovnávání než čemukoliv jiným, ale Geeky tě předpokládám, že nebudou mít úplně problém a budou brát další objektiv, ještě jednou ten dive. Kdy Bonk jde pro tu vlnu, navíc najde one-on-freeho, stáne ho po tu věž. A potom i s alloutem se snaží najít ten kill, Mainter je ale schopný potankovat a KCB tady hodně, ale hodně na hranici i s tím level upem jsou schopni obehrát svého soupeře a získat si tedy první kill. Hrát je naživu a myslel jsem si, že bude vzít téměř net Geeky, zatím tohle nevypadá. Hrát se resetuje až v tuhle chvíli, Geeky ve větších počtech přichází do té vrchní řeky. Drag bol zatiaľ zobratý od Geeky, ale myslím si, že je to taký doplnok. Taká reťazka k tomu outfitu, ktorý máš. Už tí draci nemajú takú prednosť ako v minulosti. Vidíme, že už idú na Heralda. Nejak sme si mysleli, že ho budú fajtiť, tak sa už deje len trochu neskôr. Medzi tým Bonk celý čas pripravený. S Flank Wardou, ktorá je pri redku, takže keby sa to KCB snažili fajtiť, tak tam príde automaticky. Toto Flank tipy, ale teda Carmen Corblue ani to neskúšajú. Musia fixnúť sidelinku, ten bod je napušovaný, ešte skrz to, že si zobrali Geeky úspešne tohto Heralda. Takže to
pressure bude pokračovať, či už cez mid alebo cez top, Minter sa tu bude musieť dostať do bezpečia. To je v pohode, dáva dokonca flash aj do minus na to, aby to prežila cez Solar Flare spolu s Redemptionom. A Team True Damage on tak to nezvláda, ani skrz flash, ani skrz slide and dice. A Dominus, takže Solar Frér mu bol teda osudný. Jo, nejde nic a Flashy může následovat ve šlepích svého top lanera a Unbreakable mu život nezachrání. Tohle bude jednoduchý dive, decap potankuje všechno, stáhne se, takže bez problému a Giv ten kill takhle znovu získává, plus klidně díky mohli pokračovat s tou věží, ale nechtějí dále riskovat a i to je samozřejmě správný rozhodnutí. Nebudeme skládat, teraz máme ten replay. Mainter to mohl zkusit lepšie zahrať, mohl zkusit ísť skrz Slice and Dice dvakrát cez svojho NMAka, ale myslel si, že mu to bude stačiť takto napriamo. Nakoniec nie. Flashy sa tam trochu pozabudol a asi ten reset nebol taký ideálny, aby som to nazval Estobarikol. Nám sa takéto podobné incidenty stávali celkom často, keď nie možno na streame, tak v screamoch. No a potrestanie automatické od Geeky ešte aj zadarmo Tureta. Mám pocit, že tam padla. OK, nepadla, ale už bude pod polovicu, takže bude easy to take. Nehávajú si toho Heralda. A teda KCB sa bude musieť zobudiť a nájsť sa v tej hre. Taká spinkanica trochu a viac menej všetko bez potrestania vychádza pre Geeky. Teraz Bong dostane na divené ešte od Abedagiota, ktoré tam mal hrozne veľa HP. Dostal sa do bezpečia skrz All Out, takto cez stenu ešte KCB flashuje na top lanera Geeky a to, aby to získal, ale tuto hneď automaticky odpoveď. Máš toho Heralda. K-Corp sa snažil hľadať play na mape zatiaľ, čo NMAci majú Heralda a na to doplatia. Bude to jedna tureta, pravdepodobne aj druhá, potom tam ešte ten mid. Jo, nevypadá to vôbec dobře. Ten gold lead se zvyšuje, když máme hodně kvalitní týmy, tak i s 4000 kolikrát jsi schopen už neudělat chybu. To je teleport, to vlastně pohlídá Gil, tak aby o nic nepřišel, aby ta věž nespadla a to začíná být problematický. KCB nestačí na jedničku z Arábie, což je teda hodně zajímavý příběh dneška, kdy BDS nestačili na dvojku Turecka a že by ten struggle LFL pokračoval, že by dále LFL nebyla schopná porážet ty nově příchozí regiony z východu. Já tomu ještě nebudem takto preskakovat, lebo myslel jsem si, že BDS akademika už byla viac menej stratená a skoro to tam našli naspäť. Nakoniec Dark Passage s jedným dobrým teamfightom. Takže tu ten odskok je veľký a samozrejme, ak Geeky už neurobí chybu do konca hry, tak majú vyhraté, ale to sa deje málo kedy. A Carmen Corp si myslím Blue, jeden z tých tímov, ktorí to ešte môžu nájsť. Samozrejme, nemajú tie Engage Tools na to, aby vôbec niekoho odchytávali. Odchyt tam je tiež nulový. Sisička veľa nemáš. Až tam ale ten scaling a jediné, čo ti teraz pomáha, je to, že Geeky urobia nejakú chybu, možno nejaký zlý Baron fight. Teraz prichádza TP na mid, Bong tam ale bude takisto pokračovať, Geeky musí flashovať do bezpečia, ale takto Pyroclasm iba rozprestrie. Iba medzi svojich spoluhráčov, Bong tam prichádza už pomerne neskôr, Leo na neskutočne nízkych HPčkách po trade za Vedagem. Si budem musieť dávať trochu pozor, Kaliste to celý čas ešte drží na úzde so svojou ultinou, Bong sa rozhoduje ísť dopredu a engageovať, nájsť tam nejaký damage a entrance pre svoj tým, zoberie si Corkio na stranu, ale tam zostáva sám v 4v jednotke, on to až moc prehnal na ten engage a sám sa izoloval. Tým pádom kill prichádza pre KCB, jeden z malých tých strát, ktoré Geeky urobili alebo získali. Jo, a mluvíme o tom. Tá kompozícia KCB nemá moc možností dopředu, má ale možnosti dozadu, môžu hrát opatrne a mají hromadu poškození a to sa teďka projevilo a Bong. Jakmile byl in, tak byl in, musel pokračovať, nemiel úplne inú variantu. Ale nebylo to správný rozhodnutí a KCB tedy tenhle kill navíc si vezmou. Tohle si rádi nabídnou, pro ně teďka je důležitý držet tu hru tak, jak je a ukusovat od svých soupeřů malý věci a eventuálně stáhnout tu výhodu. Pravá tureta padá, alebo teda pravá. Už tretí, ale posledná tier jednotková. Prvá od toho fightu, ktorý sa nám udial na mide a odkedy KCB niečo získali konečne na svoju stranu. Takže na turety je to zrovnané.
ešte jedna tier jednotka prekáža Geeky tomu, aby otvorili tú mapu, aby sa im ľahšie hralo, aby mohli ten mid deepušnúť, ale teraz začína veľmi rýchly run na toho Barona, nepadá až tak rýchlo, nakoľko máš iba dve kerička, jedno z toho je Ezreal, takže iba 300 damage, ale je to iba bait na to, aby si začal teamfight, našiel engage na junglera týmu KCB, Mainter musí flashovať do bezpečia, aby sa zachránil, to práve podľa mňa nevidie, nakoľko hneď dvojica až trojica hráčov z GK prenasleduje. A teraz sú Žabedek, Kalista a Flashy. Má iba oči prepláč. Tento Baron vychádza ako skvelý bait na to, aby si mohol engagenú teamfight. Keď si by to schmatlo a Baron ide pre GK. Jo, 100%. Baron padne, tady není o čem. A KCB se propadají ještě dál dozadu, než jak na tom byli doteď. A to s tou kompozicí, která si nevybírá, která nemá možnosti, tak nevypadá vůbec dobře. GK mají Barona, jdou reset ještě jednou ten fight. Výborný bait, no a to je ono, co chceš dělat? Ty seš KCB v téhle situaci, když ty nemáš iniciaci. Chápu, Flashy tam může jít, stáhnout shield, ale to je jediná varianta a ty potom čekáš, že tě super zaengageuje. Tohle je ta velká, obrovská slabina KCB kompozice. No oni sa nehali proste nabejtiť, tam ono možno samozrejme tam nemali vyženie, som si teraz istý, ale GK nerobili to Barona vôbec rýchlo a tým pádom sa to dalo počkať. Tu vidíme, že Leo trošku off position a nehal sa nachytať na mide. Skres ten teleport, Flashy tam ešte získava nejaké sekundy na to, aby mohol rozdaniť ďalší damage, aby sa mohol dostať do bezpečia. Prichádzal ten Redemption a to pomôže GK na to, aby mohli hrať túto 4v5-ku. Flashy bolo, teraz prichádza za ním aj Mainter do hrobu. 4v3 s tým Baronom budú môcť ďalej pokračovať. V momente, keď sa spawne Leo, síce nemá teleport v dispozícii, ale zvyšok KCB musí ísť na spawn a toto bude minimálne inhibitor. Mm-hmm. A to je dosť. Zrýchlo tempo. Jo, jo. GK zrychlují túhle hru. 8000 ve vedení. Inhibitor otevřený a teprve 24. minúta. A už to vypadá hodne, hodne dobře. Alebo hodne, hodne zle. Záleží, ak sa na to pozeráš. Momentálne... Pro mne. Jo. Tak akože, z časti aj pre mňa, aj keď akože... Povedzme, že Ivern je proste prasárna, ale keď to hrám ja, tak si to trošku... Tak symbolizujem, že je to v pohode, ale ono... Jo, overall jo. Je to prasárna, tak... keď sa na to pozerám. Ale kolikrát to týmy ignorují a ty akožto Ivern hráč, když sleduješ proplay, tak si musíš rvát vlasy a říkať si... Tohle je Ivern spot, proč tady Ivern není piknutý a kolikrát musí žít i měsíce nebo týdny bez toho, než by to týmy hráli, tak tady máš radost, když konečně někdo je schopný hrát, ne? Je to tak, málo kedy si to stretával, tuším Velisičku, to tam ještě někdo zrád začas píkol, ale čo se týká mňa, tak já jsem to mal perma v bane, takže já jsem si to zahrať určitě nemohl. No a potom tu máme GK, ktorí to vyťahli a zatiaľ veľmi úspešne. 0-0-10, Ivern, ktorý ťahá svoj tým, supporti svoj tým k výhre. Teraz momentálne KCB nachádzajú nejaké odpovede na AP, ale to len kvôli tomu, že ich medzi tým celý čas GK pušuje na bote ešte so zvyškami Barona, ten bude 20 sekúnd držať. A teda jeden inhibitor dole na mide. Teraz druhý aj na bote, oni môžu pokračovať. Chodí tam baráž na to, aby zrušila resety a zrušila Brenda. Korkio nakoniec nie, ale minimálne jeden rest tam bol zrušený. Bude Bong portiť a toto je 5v4 nakoniec, kým ešte dojde KCB, jungler Bong, ale hrozne ten Redemption tam, ale hrozne pomôže a vyhiluje top lanera, supporta týmu GK. Spol na tú polovicu, máš red buff, máš blue buff, máš tie resources na to, aby si sa udržal. Pri ten Nexus veží Ivan a Dieter tým to tam nachádza dopredu flash, ale to bude falls, nakoľko engage na 4 ľudí a bude to Bong, ktorý príde s tým posledným engageom na to, aby GK si zobrali druhý win na EMEA Masters pre seba. Krásny knock-up na 4 ľudí. KCB by nemali šancu v tomto dueli už skoro od počiatku. A ak sme hovorili, že toto by mal byť jeden z tých bangrov a jeden z tých lepších zápasov, kedy uvidíme tú špičku, jeden z týchto dvoch tímov by mal byť v top 4 teoreticky na EMEA Masters, tak asi to bude skôr GK ako KCB. Jo, a... Znamená to navíc, že Francie dneska bude končit záporně. Se skorem 2-3. Jejich seed 1 i seed 2 prohrávají svoje duely. Sice hráli extra silný týmy, to je pravda.
Ale pro týmy, co mají ambice, aby vyhráli celý ML Masters, tak to prostě nemůže být výmluva. My jsme právě sledovali GK být lepší než Karmin Corp. Že? Tohle bylo jiný než ten první duel, kde to bylo extrémně dlouhý. My jsme dlouho neviděli, kdo by měl vyhrát, jak by to mělo vypadat. Místo toho, aby tady že Karmin Corp se ještě do toho dostávali jako BDS Academy, tak prostě prohráli s kompozicí, která neměla možnosti, která neměla engage, bylo to extrémně těžký, jakmile se propadáš, hraješ do keříku, co chceš dělat, když musíš facecheckovat ty objektivy, to se prostě nedá. Už se šlo do toho draftu, jako Uriš, to bylo nehratelné, nám to přišlo sus, ale hovoril jsem si, že OK, tak toto je asi tým, který to ví vyťahnuť. Pre nich ale bohužel ne, takže ale stává se jedna prehra, může se z toho otriasť. Je to další z tých tímov, ktorí skončia na skore 1-1, takže potenciálny enemy pre Entropic zajtra. A v tom prípade trošku nepríjemnosť. Prvý zápas, ktorý Gekor Blue mali, tak bola Barca. To není úplne jednoduchý zápas, vyhrali to. Teraz mali Geeky, to už bolo ťažšie. Takže hej, zatiaľ to vyzerá, že Európa tak pomaličky ide smerom dozadu. Dobrá správa, aspoň kdybychom měli zmínit z toho, co jsme dneska viděli, tak je především pro Itálii, kdy Desire byli schopni porazit BK Rogue a samozřejmě jsme viděli i Macko eSport porazit Entropic, takže Itálie má v tuhle chvíli dva týmy na skóre 2-0, což je samozřejmě hodně brutální. Zbytek, ten se pořád řeže a kol na to porovnání bude ještě dost, ale pro dnešek je to všechno, že se hrajou některé další zápasy, takže pokud chcete, můžete překliknout na ní streamy, dokoukat se na to, co se hraje, pořád jsou tam zajímavý zápasy, každopádně od nás je to dneska všechno. Goxy, já ti děkuju za to, že jsi tady se mnou byl, že jsme si dali premiéru. Užil jsem si to, co mám na to povedať? Já jsem byl rád, že jsem dostal možnost, dal jsem do toho dušu, dúfam, že Entropic dajú do toho ešte väčšiu zajtra a budeme obi traja spokojní. Takže tiež díky za cast, som rád, že ste sa pozerali a pravdepodobne sa uvidíme v tej istej dvojici, aspoň dúfam zajtra a prednesem vám ďalšie 4 banger hry. Ďakujem pekne všetkým, ktorí ste sa pozerali. Taký menší tip, ak chcete ešte niečo pozerať, tak Mkon hrá akurát z NNO a pre Mkon to nevyzerá absolútne zle a to boli akurát tým, ktorí hrali proti Entropiku včera a Entropik ich porazil. Mm-hmm. Takže ďalší tým, ktorý z toho lower regionu vie hrať do jeden z tých nemeckých celkov, takže je to možnosť, je to zaujímavosť, ďalší dobrý teamfight. Jo, presne tak, my teďka ale už sa s váma budeme loučiť a budeme držet palce a přát Entropic, ať si zítra bylo svojí hratelnýho soupoře a samozřejmě s Entropic si zítra uvidíme i další 3 duely. Mějte se pěkně a vidíme se tedy zítra zase při fandění.